Posielam srdečný pozdrav do Prešova, do mesta mojich dávnych štúdií a pozdravujem všetkých ľudí, ktorí si zachovali zdravý rozum. Žiaľ, nemôžem sa osobne dostaviť kvôli môjmu zdravotnému stavu a aj kvôli veku. Viete, za 80 rokov života človek všeličo prežije, ale nemyslela som si, že sa dostaneme do čias, keď sa bude dať slobodne kradnúť, klamať a bohužiaľ aj vraždiť. Poviem vám jeden príbeh, veľmi krátky. Hovorila som s jednou paňou. Práve sme sa rozprávali na tému vraždy tých našich dvoch, Martinky a Janka. A ona mi povedala, no kto vie, ako to všetko bolo. Zarazilo ma to. Táto dotyčná pani samozrejme bola poddaná súčasnej vrchnosti a všetko, čo tá vrchnosť povedala, bola pravda. Ale v jednom mala pravdu. Kto vie, ako to bolo, alebo ako to je, keď sme doteraz nezistili, kto zabil dvoch nevinných ľudí. Aby sa nestalo to, že sa dozvieme dokonca aj to, že oni sami spáchali samovraždu, ale mňa by už ani toto neprekvapilo. Preto vás prosím, máte deti, máte vnúčatá, alebo sami ste mladí či starší, rozhodne nezabudnite na tento tragický príbeh, na dvoch ozaj nevinných mladých ľudí a povedzte to svojim potomkom, nech sa na to nezabudne, lebo myslím, že mnohí by chceli, aby sa na všetko zlé zabudlo, ale potom bude nie že zlé, ale ešte horšie. Ďakujem za pozornosť.